Je útorok 22. august, pravidelný čas pre správy v slovenskom jazyku. Prezident Alexander Vučić v Aténach, kde sa zúčastnil na samite lídrov Západného Balkánu a vysokých európskych predstaviteľov, vyhlásil, že títo predstavitelia kladú dôraz na význam tzv. Agendy rastu a že pripravili program rastu pre Západný Balkán. Očakávame tu podporu a povzbudenie cez rôzne programy a tiež dodatočný finančný príliv, povedal Vučić. Po stretnutí s ukrajinským prezidentom Volodymyrom Zelenským, s ktorým mal úprimný a priateľský rozhovor, povedal, že Srbsko rešpektuje územnú integritu a suverenitu Ukrajiny. Hovorili aj o situácii ohľadom Kosova a Metochie. Vučić vyjadril nádej, že Ukrajina v decembri, rovnako ako aj Moldavsko, dostane dátum začiatku rokovania o vstupe do Európskej únie, v čom by Srbsko Ukrajinu plne podporilo. Projekt rekonštrukcie lokálnych ciest v obci Stará Pazova, ktorý začal začiatkom roka 2022, pomaly vchádza do svojej finálnej fázy. Ide o historicky najväčšiu investíciu v sume okolo miliardu dinárov, ktorá občanom priniesla úplne zrekonštruované, bezpečné a upravené cesty, ktoré spájajú všetky miesta staropazovskej obce. Predseda obce, George Radinovič, obišiel všetky skončené cestné smery a na svojom instagramovom profile zverejnil video, v ktorom informuje, že do konca tohto roka, najneskôr do začiatku budúceho roka, obec bude mať všetky cesty kompletne vynovené. Sľubované sa teda stáva splneným. Radinovič tiež uvádza, že celková dĺžka rekonštruovaných ciest je okolo 100 kilometrov. Obrovské prostriedky do toho vložila ako obec, tak aj Republika Srbsko, na čele s prezidentom Vučićom, ktorý porozumel dôležitosti obnovy cestnej infraštruktúry v obci Stará Pazova. Veľký význam to má nielen pre samotných občanov, ale aj pre rozvoj hospodárstva. Nedávno bol dokončený smer Vojka Krneševci, dokončujú sa ešte obrubníky a dopravná signalizácia. Centrum Krneševiec na iniciatívu občanov prejde obnovou, a to kvôli nedostatku priestoru pre nákladné auta a poľnohospodárske stroje, ktoré tadiaľ každodenne prechádzajú. Aktuálne sa pracuje ešte na úseku Staré Bánovce Belegiš, kde dochádza k občasnej odstávke dopravy. Nedávno bol do prevádzky spustený aj smer Stará Pazova India a rekonštrukcia bude pokračovať cez Starú Pazovu až po Batajnicu. Na finančnú pomoc pre deti do 16 rokov vo výške 10 000 dinárov sa do dnešného dňa do rána 8 hodiny prihlásilo 592 000 záujemcov, vyhlásil minister financií Siniša Mali. Vyzdvihol, že systém prihlasovania funguje výborne, veď len za 3 dni sa prihlásilo takmer 600 000 občanov. Zopakoval, že táto jednorázová finančná pomoc je určená pre deti vo veku do 16 rokov, ktoré sa narodili od 21. novembra 2006. až podnes. V rozpočte je na tieto účely vyčlenených okolo 12 miliard dinárov. Polícia bude poskytovať zabezpečenie všetkých škôl v Srbsku od 1. septembra, pričom policajní služobníci budú v školách prítomní pred vyučovaním, počas trvania celého vyučovania, aj po skončení vyučovania, kým sa škola nevyprázdni, vyhlásilo ministerstvo školstva. Policajní príslušníci nebudú len v školách a na školských dvoroch, ale posilnené budú aj hliadky v blízkosti škôl, kde budú kontrolovať a regulovať dopravu. Vyhlásené bolo dnes po skončení pracovnej schôdze, na ktorej sa zúčastnili predstavitelia ministerstva školstva a ministerstva vnútra. Riaditelia škôl, aj náčelníci školských a policajných správ intenzívne pracujú na analýze stavu bezpečnosti, aby bola situácia dopodrobna zmapovaná a aby sa prijali spoločné opatrenia na zvýšenie bezpečnosti ako žiakov, tak aj zamestnancov škôl. Na schôdzi sa hovorilo aj o projekte Spolu a bezpečne počas detstva, ktorý na základných školách budú spomínané dve ministerstva realizovať. Cieľom projektu je zvýšenie povedomia detí o následkoch násilného správania sa v reálnom aj virtuálnom prostredí, aby vedeli rozpoznať rôzne formy násilia a diskriminácie, aby si osvojili stratégie pomoci druhým v núdzi, schopnosť riešiť konflikt nenásilne, rozvíjať empatiu a podobne.
Maloletý KK, žiak, ktorý v základnej škole Vladislav Rybnikar v Belehrade masovo zabil spolužiakov aj ochrankára školy, základoškolské vzdelanie ukončí pravdepodobne v škole Dr. Dragan Hercog, vyhlásila ministerka školstva Slavica Ďukičová-Dejanovičová. Ministerka dodala, že maloletý, keďže sa aktuálne nachádza v zdravotnej inštitúcii, nemôže pokračovať v riadnej výuke a škola Dr. Dragan Hercog má na starosti vzdelávanie detí, ktoré sú v nemocničnej liečbe, kde sa o žiakov stará 87 profesorov. Ešte jedna správa zo školstva. V zhromaždení Srbska bol dnes predstavený pilotný projekt s názvom Každé dieťa má právo vyrastať zdravo. Ministerka školstva Slavica Ďukičová-Dejanovičová povedala, že tento pilotný projekt sa bude od septembra realizovať v 95 základných aj stredných školách. Hlavným cieľom je zaviesť do vyučovania viac hodín telesnej a zdravotnej výchovy 5-krát v týždni na základných školách a 4-krát v týždni na stredných školách. Projekt realizujú Ministerstvo školstva, Ministerstvo mládeže a športu a Ministerstvo zdravotníctva. Kvôli nevyhnutným prácam na vodovodnej sieti zajtra 23. augusta v čase od 8. do 14. hodiny ostanú bez vody užívatelia v Starej Pazove v Svetosávskej ulici, pravá strana od Partizánskej po Nikolu Momčiloviča a ľavá strana Svetosávskej ulice od Jovana Popoviča po ulicu Pereninkoviča. Čoskoro začne sezóna súťaženia holubov tzv. Juniorov srbských vysokolietačov a to je len jedna z mnohých aktivít, ktorú majú holubári na svojom programe počas roka. Doteraz súťažili seniori, teda staršie holuby. Predseda združenia SRO 110 z Golubiniec Zorislav Lázič chová holuby už pol storočie už od strednej školy a aktuálne ich má na dvore 260. Okrem každodennej starostlivosti a kvalitnej potravy je dôležitá aj príprava na súťaže, ktoré trvajú od mája do októbra. Súťaží sa najprv na obecnej úrovni, potom na regionálnej, na úrovni Zväzu Srbska a na úrovni Balkánskeho zväzu. Lazič doteraz zaznamenal 51 výborných výsledkov, pričom jeden z jeho holubov nalietal rekord 15 hodín a 7 minút. V krdli má aj najobľúbenejšieho holuba, volá ho kapitán, ktorý sa za 2 roky zúčastnil na 9 súťažiach. V stredu bude jasno, slnečno len s miernou oblačnosťou, a to najmä v popoludnejších hodinách. Naďalej bude horúco, o čom hovoria aj denné teploty od 21 do 36 stupňov. Vietor nás veľmi neosvieži, bude teplý a pocítime ho slabúčko, najmä zo severnej strany. Aj ďalšie dni bude takto teplo a jasno. A na záver ešte meninová rubrika. Vo Vojvodine dnes meniny oslavuje Františka, zajtra Vlastislav. Všetko najlepšie. To už je záver útorkových správ. Majte sa pekne.